Ahojte, vítajte v našej úplne novej sérii, v ktorej si budeme odpovedať na vaše otázky týkajúce sa podnikania, živnosti, SROčiek a obecne všetko, čo vás ohľadom podnikania zaujíma. Dnes si posvietime na tému, ktorá rezonuje medzi mnohými začínajúcimi podnikateľmi. Živnosť. Pýtali ste sa nás na rôzne otázky na Instagrame, pozreli sme sa na to a vybrali sme tie najčastejšie, na ktoré si dnes spoločne odpovieme. Nezabudnite nás predosledovať na Instagrame a poďme na video. Začneme úplne od začiatku. Prvá otázka, ktorá sa k nám dostala, je základom celého podnikania. Akú živnosť si môžem založiť a čo k tomu potrebujem? Na Slovensku rozlišujeme 3 základné typy živnosti. Prvým a najjednoduchším typom je voľná živnosť. Pri nej nepotrebujete žiadne špeciálne vzdelanie ani prax. Patrí sem napríklad marketing, grafické práce alebo obchodná činnosť. Druhým typom je remeselná živnosť. Pri nej už ale potrebujete odbornú spôsobilosť, teda prax alebo výučný list v danom odbore. Medzi remeselné živnosti patrí napríklad stolárstvo alebo pekárstvo. Posledným typom je viazaná živnosť. Tu musíte mať konkrétne vzdelanie alebo vám musí byť udelená licencia. Do tejto kategórie patrí napríklad taxislužba alebo účtovníctvo. A čo teda potrebujete na samotné založenie živnosti? Na založenie živnosti musíte byť plnoletí, bezúhonní a spôsobili na právne úkony. Ďalej budete potrebovať občiansky preukaz. Vyberte si, v akom predmete podnikania chcete pôsobiť, žiadosť podáte na živnostenskom úrade, a to buď osobne alebo pohodlne online cez portál Slovensko.sk. Ak sa rozhodnete navštíviť úrad osobne, za každú voľnú živnosť zaplatíte správny poplatok. Pri online podaní je založenie živnosti zadarmo. Odporúčam zvoliť si viacej predmetov podnikania pri zakladaní živnosti, pretože ak sa v budúcnosti rozhodnete, že si chcete pridať predmet podnikania, budete si musieť zaplatiť. Keď už viete, aký typ živnosti je pre vás ten pravý, musíte premýšľať, kde sa bude nachádzať aj sídlo. A práve to je naša ďalšia otázka. Kde si môžem, prípadne nemôžem dať sídlo firmy? Sídlo firmy alebo živnosti je oficiálna adresa, ktorú nájdete zapísanú napríklad v obchodnom registri, respektíve živnostenskom registri. Kde si teda môžete sídlo zriadiť? Môžete ho mať vo vlastnom alebo prenajatom byte či dome. Ako však nemáte vo vlastníctve, budete potrebovať písomný súhlas vlastníka nehnuteľnosti. Okrem bytu môžete sídlo umiestniť aj do kancelárie alebo využiť služby virtuálneho sídla. Pritom však musíte splniť niekoľko podmienok. V prvom rade musí ísť o skladovanú budovu s pridelenou adresou. Taktiež musíte mať na budove či na schránke jasne a viditeľne označený názov vašej firmy alebo živnosti. Nezabúdajte, že pri akejkoľvek zmene sídla musíte vždy zmeniť zápis v registri a informovať o tom príslušné úrady. Využitie virtuálneho sídla je skvelá a jednoduchá možnosť, ako sa vyhnúť mnohým starostiam. Ak zvažujete možnosť virtuálneho sídla, odporúčam vám skvelé virtuálne sídlo priamo v Trenčíne. omegaconsulting.sk. Spolupracujeme s nimi, sme s nimi spokojní a sami využijeme ich služby. Teraz sa presunieme k financiám a prvá vec, ktorá vás zrejme napadne, je bankový účet. Mnoho ľudí sa pýta, či je podnikateľský účet naozaj nutný. Podnikateľský účet je od 1.4.2025 pre všetkých podnikateľov vrátane živnostníkov povinný. Dôvod je daň z finančných transakcií, ktorú banky pri podnikateľských účtoch automaticky odvádzajú štátu. Táto daň je vo výške 0,4% z platby, maximálne však 40 € na transakciu. Ak by ste prijímali podnikateľské platby na súkromný účet, banka túto daň nemusí správne spracovať a vystavujete sa riziku problémov pri kontrole. A keď sme pri finančných povinnostiach, nemôžeme vynechať odvody. Ako funguje platenie odvodov a čo ak som študent? Pri podnikaní na Slovensku musíte myslieť na 2 typy odvodov, zdravotné a sociálne. Počas strihania tohto videa vyšli návon nové skutočnosti. Áno, opäť raz sa menia pravidlá, vláda predstavila ďalší konsolidačný balík, ktorý mení niektoré informácie, o ktorých hovoríme v tejto časti videa. Aby sme vám nepodávali neaktuálne informácie, rozhodli sme sa túto časť videa vystrihnúť a takýmto spôsobom ju doplniť o už aktuálne informácie. Za prvé, zdravotné odvody. Podľa najnovších informácií sa od roku 2026 bude do zdravotnej poisťovne odvádzať 121,92 € mesačne. Ak ste TZP, suma sa znižuje na polovicu, teda na 60,96 € mesačne. Zdravotné odvody platia všetci živnostníci hneď od prvého mesiaca podnikania. Avšak okrem študentov. Ak ste študent a založíte si živnosť, prvý rok za vás zdravotné odvody platí štát. Avšak po uplynutí roka si už ale hradíte sami, aj ako študenti. Na to si dávajte pozor, pretože stále koluje mylná predstava, že študenti odvody neplatia vôbec. Nie je to pravda. Oslobodenie platí len pre zdravotné odvody a to len počas prvého roka od založenia živnosti. Za druhé, sociálne odvody. Doteraz to fungovalo tak, že v prvom roku podnikania ste boli od sociálnych odvodov oslobodení a platili ste ich až od polovice následujúceho roka, a to len, ak ste zarobili nad určitú hranicu. Mnohí živnostníci s nižšími príjmami tak odvody neplatili celé roky, no to ponovom už nebude možné. Každý, kto si živnosť založí od roku 2026,
bude musieť po 6 mesiacoch od jej založenia začať platiť tzv. Znížené sociálne odvody vo výške 131 eur a 34 centov mesačne. Pre živnosti založené pred rokom 2026 sa tieto znížené odvody začnú uplatňovať od 1. júna 2026. Takže áno, zmeny prichádzajú znova. Od roku 2026 sa minimálny odvod do sociálnej poisťovne zvyšuje na 303 eur a 11 centov mesačne, čo je nárast o takmer 70 eur oproti minulému roku. A hoci by bolo pekné, keby sa systém nastavil a na chvíľu nám nechal vydýchnuť, zdá sa, že pri odvodoch platí jedno pravidlo. Čo platilo včera, zajtra už nemusí. No a teraz už poďme späť k videu. S podnikaním prichádza aj jedna z najčastejších úkonov. Fakturácia. Dostali sme otázku od čerstvého živnostníka, ktorý nevie, čo všetko musí faktúra obsahovať. Faktúra musí obsahovať niekoľko povinných náležitostí podľa zákona. Okrem vašich údajov a údajov o klientovi musí byť jasne uvedený popis služby alebo tovaru, cena, dátum vystavenia a dátum splatnosti. Manuálne vypisovať faktúry vo Worde alebo v Exceli je časovo náročné a ľahko sa stane chyba. Jednoduchým a oveľa efektívnejším riešením je používať nástroj na tvorbu faktúr, napríklad Fintoro. Prečo práve Fintoro? Ten vám umožní vytvoriť faktúru za pár sekúnd. Automaticky doplní údaje z obchodného registra a ak ste platiteľ DPH, sám vypočíta správnu sadzbu. Faktúru môžete poslať klientovi priamo z aplikácie e-mailom a zároveň sledovať, či už bola uhradená. Pri faktúrach musíte myslieť aj na správne číslovanie, aby ste predišli zbytočným problémom. Ako funguje číslovanie faktúr a číselné rady? V prvom rade, každá faktúra musí mať svoje jedinečné číslo. Je to kľúčové pre vaše účtovníctvo, aby bolo prehľadné, úplné a chronologicky správne. Ako si ale vytvoriť vlastný číselný rad? Môžete použiť jednoduché chronologické číslovanie, napríklad 1, 2, 3. Často sa stretávame s číslovaním podľa roka, napríklad 2025-001, 2025-002 a tak ďalej. Podľa potreby si môžete vytvoriť aj viac číselných radov, napríklad pre zálohové faktúry alebo pre zahraničných klientov. Na prelome rokov sa číselný rad zvyčajne resetuje, ale nie je to povinnosť, ak vám viac vyhovuje v ňom pokračovať. Čo je však naozaj dôležité a na čo si musíte dať pozor je vyhnúť sa duplicitám a vynechaným číslam. Ak by ste napríklad mali čísla 1 a 3 a chýbala by vám dvojka, alebo by ste mali naopak dve faktúry s rovnakým číslom, môže vám to pri daňovej kontrole spôsobiť vážne problémy. Pokuty sa môžu vyšplhať až do výšky 100 000 eur. Máme tu 7. otázku. Dajú sa faktúry platiť aj kartou alebo cez Apple Pay? S modernými platobnými technológiami je to jednoduchšie, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Vďaka integrácii fakturačného softvéru a platobnej brány môžete svojim klientom umožniť platiť faktúry takmer akýmkoľvek spôsobom. Či už je to platobná karta, Apple Pay, Google Pay alebo dokonca SMS platba. Ak napríklad používate Fintoro, stačí si v nastaveniach aktivovať platobnú bránu. Potom už len pošlete klientovi faktúru vo forme jednoduchého odkazu cez e-mail alebo cez akúkoľvek četovaciu aplikáciu. Klient si klikne na odkaz a uvidí celú faktúru a hneď môže zaplatiť preferovanou metódou. Pre vás to znamená, že dostanete peniaze na účet o mnoho rýchlejšie, ako keby ste mali čakať na bankový prevod. Pre klienta je to zase pohodlnejšie a rýchlejšie. A teraz si predstavte situáciu. Je koniec roka, vystavíte faktúru a klient ju zaplatí až po novom roku. Do ktorého daňového priznania táto faktúra patrí? Odpoveď závisí od toho, aký ste typ podnikateľa. Ak ste živnostník a vedete jednoduché účtovníctvo, daňovú evidenciu alebo si uplatňujete paušálne výdavky, príjem zdaňujete až vtedy, keď vám peniaze reálne prídu na účet. Ak teda vystavíte faktúru v decembri 2025 a platba vám príde až v januári 2026, tento príjem pôjde do vášho daňového priznania za rok 2026. Naopak, ak ste SROčka a vedete podvojené účtovníctvo, faktúra sa zdaňuje už v roku, v ktorom bola vystavená, teda v roku 2025, bez ohľadu na dátum úhrady. Ale pozor! Ak by ste náhodou ukončovali živnosť k 31. decembru, všetky neuhradené faktúry sa vám započítajú do príjmov toho istého roka. A pri finančných operáciách ešte na chvíľu ostaneme. Ak s inou firmou navzájom obchodujete, určite sa vám bude hodiť aj táto informácia. Predstavte si, že vy dlhujete nejakej firme sumu 1200 eur a zároveň tá istá firma dlhuje vám 600 eur. Namiesto toho, aby ste si posielali peniaze hore-dole, si tieto dlhy vzájomne odpočítate. Čo je vzájomný odpočet a ako funguje medzi živnostníkmi alebo firmami? Vzájomný odpočet znamená, že si dlhy s inou firmou navzájom odpočítate, namiesto toho, aby ste si ich navzájom platili. V tomto prípade vy uhradíte už len rozdiel, teda 600 eur. Dôležité je vedieť, že aj keď platíte iba rozdiel, obidve strany musia riadne vystaviť faktúru na plné sumy a odviesť či odpočítať DPH. Aby bolo všetko jasné a v poriadku, vzájomný zápočet sa väčšinou robí na základe písomnej dohody. Tu si obidve strany podpíšu a následne ju zavedujú do svojho účtovníctva. V účtovníctve sa potom zaznamená, že časť pohľadávok bola zrušená vzájomným zápočtom. Hlavnou výhodou vzájomného zápočtu je, že nemusíte hýbať s peniazmi. Je to jednoduchý a efektívny spôsob, ako si vzájomné dlhy vyriešiť. Síce všetko máme v poriadku, ale stále tu visí jedna otázka. Čo ak príde kontrola?
Kontrola môže prísť z rôznych inštitúcií, najčastejšie z daňového úradu, ale aj z inšpektorátu práce, hygieny alebo iných úradov, v závislosti od vášho podnikania. Vo väčšine prípadov dostanete oznámenie vopred, ale ak je tu vážne podozrenie z nejakého priestupku, kontrola môže prísť aj bez ohlásenia. Skontrolujú vaše účtovníctvo, faktúry, zmluvy a dodržiavanie všetkých príslušných predpisov. Ak nájdú nejaké nedostatky, hrozia vám pokuty, ktoré sa môžu vyšplhať až na 10 000 eur. V závažnejších prípadoch dokonca až na 100 000 eur. Dôležité je mať dokumenty vždy na dosah. Zákon hovorí, že faktúry by ste mali mať zálohované a archivované minimálne 10 rokov. Ak chcete mať o jednu starosť menej, môžete využiť náš fakturačný software Fintoro. Vďaka nemu budete mať vo všetkých faktúrach vždy dokonalý prehľad a v prípade kontroly ich nájdete jednoducho aj po 10 rokoch. A na záver jedna praktická rada, vďaka ktorej budete mať komunikáciu s úradmi vždy pod kontrolou. Nastavte si preposielanie správ z vašej elektronickej schránky na Slovensko.sk. Aby som len nekecal, idem vám to teraz prakticky ukázať. Zabrie to menej než minútu. Prihláste sa do svojho konta na Slovensko.sk, prejdite do elektronickej schránky, kliknite na nastavenia preposielania správ a tam si jednoducho zadajte svoju e-mailovú adresu, prípadne telefónne číslo, na ktoré sa vám budú notifikácie posielať. Prečo je to dôležité? Správy v elektronickej schránke sa po určitej dobe považujú automaticky za doručené, aj keď ste si ich neprečítali. Preto si určite nastavte preposielanie, aby ste mali istotu, že vám nič dôležité neunikne. Prešli sme si všetky najdôležitejšie body pre začínajúcich podnikateľov, od založenia živnosti cez fakturáciu až po komunikáciu s úradmi. Všetky tieto procesy, od vystavovania faktúr až po prehľad vo vašich financiách, si môžete výrazne uľahčiť s našim fakturačným softvérom Fintoro. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like a nezabudnite nás sledovať pre ďalšie užitočné tipy. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.